12. kolo Nike Handball Extraligy bolo zároveň prvým kolom odvetnej časti. V repríze minuloročného finále cestoval úradujúci majster do Košíc, ktoré v poslednom období bojujú aj s vlastnou zostavou, keďže z nej postupne vypadávajú hráči najmä pre zranenia a kanoniera Hruščáka si požičal švajčiarsky Sur Arau, ktorého dres oblieka aj reprezentačný pivot Martin Slaninka. Napriek všetkému domáci nastúpili proti favoritovi z Prešova bez rešpektu. Skore otvoril zo sedmičky kapitán Prešovčanov Rábek až po troch minútach hry, no následne vicemajster tromi zásahmi v rade viedol 3-1, po 12 minútach 6-3 a hostia vyrovnali stav v 15. minúte zásluhou Fecha. Od tej chvíle bol priebeh vyrovnaný a súboju nechýbalo nič vrátane skvelej atmosféry, ktorú hlasito vytvárali fanúšikovia. Prešov sa trhol trojgólovou šnúrou v závere polčasu po vylúčení Baláža a do šatne odchádzal s náskokom 16-12. Po prestávke sa mu podarila ďalšia a po presných zásahoch Goluboviča, Rábeka a Carapkina vyhrávali zelenobieli už 19-12. Ani za tohto stavu to Liptákovci nevzdávali. V zostave s viacerými mladíkmi neustále bojovali a vďaka ním bolo stále na čo pozerať, aj keď začínalo byť jasné, že priebeh už nezvrátia a duel neotočia. Problémom bola najmä koncovka, ktorá ich v úvode druhej časti zrádzala. V 43. minúte Fenár zvýšil náskok Tatrana na 10 gólový. Postupne sa na ihrisko dostávala aj Omladina na prešovskej strane a rovnako ukážkovo bojovala o dôveru trénerov. A hoci nie v napínavom, ale oku určite lahodiacom stretnutí, napokon triumfoval Prešov 35-25 a v tabulke zostal druhý za Považskou Bystricou. Košice sa posunuli na 5. miesto. Najlepšími strelcami svojich tímov boli 5-gólový Vladimír Guzy, po 4 pridali Marian Maguška a Maroš Baláš. Prešovčanov potiahol 10-gólový kapitán Oliver Rábek, po 4 presné zásahy pridali Roman Carapkin, Marko Davidovič a Damian Mitaľ. V druhom zápase sobotnejšieho programu narazili na seba tým, ktorého v poslednom období sprevádzal útlm, s týmom, ktorý sa s letargiou naopak vysporiadal a bol z toho vyrovnaný súboj plný pekných hádzanárskych momentov. Po dvoch góloch Tylandyho viedli domáce Nové Zámky v úvode nad ŠKP Bratislava 2-0 a domáci mali navrch až do 11. minúty, keď hostia strelami Mikeciho s Koleničom dotiahli na kontakt. Po 20 minútach hry sa to s Puchlákovcom podarilo znova. A keď Zámčania prišli o vylúčeného Vatkertyho, ŠKP nielen vyrovnal stav, ale zásluhou Vargu aj premiérovo viedol. Domáci sa trhli štvorgólovou sériou, ktorú nezastavilo ani vylúčenie Lukačína. Na polčasových 15-14 v závere dotiahli hostia presnými zásahmi Kysela s Vargom. Skore druhého polčasu zveladil Devaj, ktorý však v zápätí inkasoval dvojminútový trest, čo Bratislavčania využili na vyrovnanie stavu. Následne Tylandy nepremenil sedmičku a týmy sa začali doťahovať gól na gól. V 48. minúte vyrovnával Kolenič na 21-21. V zápäti hostia prišli o vylúčeného Mikeciho, čo Vatkerty využil na gól. Mikeci mu ešte nestihol vypršať trest, keď ho nasledoval Beltrami. Ale nie na striedačku, no rovno na tribúnu, keďže za priamu červenú kartu dohral. Devaj následne poslal Zámky do dvojgólového náskoku a záverečné minúty to bol skôr nekompromisný boj ako okulahodiaca hádzaná. A Bratislavčania počas záverečných 10 minút nastrieľali iba 2 góly, zatiaľ čo domáci 5 a po víťazstve 26-23 si pripísali do tabuľky dôležité 2 body a preťali Bratislavčanom trojzápasovú víťaznú šnúru. Najviac domácich gólov 8 nastrieľal skúsený Gabriel Vatkerty, ktorý chladnokrvne premenil 4 sedmičky. Po 7 pridali krídla Marek Tylandy s Tomášom Devajom. ŠKP potiahol 5-gólový Marek Mikeci. Po 4 pridali Tomáš Kysel, Daniel Varga a Jakub Kolenič. V tabulke Novozámčania preskočili Košice a sú štvrté. ŠKP je 7.
Záhoráci prečali sériu troch prehier v rade, keď si na domácej palubovke v súboji minuloročného a tohtoročného nováčika poradili s Martinom. Hostia však nemali v pláne predať kožu lacno a od úvodu držali s týmom Bojana Čiriča krok. Domáci sa odpútali, hoci nevýrazne, zásluhou dvoch dvojgólových sérií od 19. minúty, na ktoré hostia dokázali odpovedať len sporadicky. 22. minúta odštartovala plejadu nepríjemností na oboch stranách. Najprv hostia prišli o vylúčeného Janigu, ktorého nasledoval o minútu neskôr aj islandský pivot Heidarsson. V zápäti Valachovič nepremenil sedmičku a rovnaký kúsok zopakoval aj hostujúci Uhriňák. Smolu preťal až Grich, ktorý poslal domácich do vedenia 15-11. Martinčania odpovedali dvoma presnými zásahmi. Nasledovalo dvojnásobné vylúčenie Jurečka a o chvíľu na to aj Janigu. Ristič nepremenil sedmičku, dokonca neskôr inkasoval dvojku aj on a nervózny záver nervózneho polčasu ukoristili Záhoráci v pomere 18-14. Po zmene strán znížil hosťujúci Jureček na 18-15, na čo odpovedali Valen s Rističom. Napriek ich sympatickej snahe a bojovnosti nedokázali Martinčania dotiahnuť ani zvrátiť priebeh, nakoľko ich zastavovali vlastné chyby a pribúdajúce vylúčenia. 10 minút pred koncom vykresal nádej Heidarsson, ktorý znížil na 3 góly a Janigovi sa darilo túto nádej udržiavať. V závere zápasu však Kováč s Rističom definitívne poistili víťazstvo Záhorákov. Na konečných 28-24 už len upravil Janiga. Najlepším kanonierom celého duelu bol domáci autor 8 gólov, srbský ľavák Lazar Ristič. Martinčanov potiahol 6-gólový Jaroslav Janiga. Záhoráci sú po víkende 8, Martin je 9. V záverečnom duelu sobotnejšieho programu potvrdila Považská Bystrica na palubovke Modri svoju absolútnu dominanciu v novej sezóne a nezaváhala ani vo svojom úvodnom vystúpení odvetnej časti. Vyrovnaný stav vydržal iba počas úvodných 7 minút. V 8. naštartovali hostia neuveriteľnú 8-gólovú šnúru, nakoľko Modrania nedokázali skórovať dlhočizných 12 minút. V 20. minúte znižoval na 5-12 prikryl. Modrá nemá vo zvyku vzdávať sa vopred, no manko 7 gólov a super kvalit Považanov urobili svoje. Domácim nepomohli v závere polčasu ani dve dvojky súpera, hoci ich ťahal neúnavný Kažík, do šatni odchádzali s mankom 9-16. Po prestávke sa Strakovcom darilo unikať zásluhou gólových sérií, keď najprv troj a neskôr aj štvor gólovou sa dostali v 40. minúte do vedenia 23-11. Domáci stiahli sériou troch presných zásahov v rade na 14-23, no manko bolo prívysoké. Navyše v drese Považanov sa činil vekom ešte dorastenec Marek Roman, ktorý dostal príležitosť od trénera Straku v druhom polčase a zastavil sa až na čísle 6. Bol zároveň najlepším strelcom hostí. 10 minút pred koncom znížil neúnavný Kažík na 18-30 a bolo jasné, že Modrania to nedajú. Považská Bystrica triumfovala 34-22 a upevnila si vedúcu pozíciu v tabulke s plným počtom bodov. Modra zostala po 12. kole na 11. pozícii. Okrem 6-gólového Romana si pripísali po 4 presné zásahy Ivan Bystrický s Erikom Žilinčíkom. Najlepším kanonierom Modranov bol autor 8 gólov Tadeáš Kažík, 5 pridal Nikolas Farkas a 3 Patrik Prikryl. V duchu hesla to najlepšie nakoniec sa niesol záverečný zápas 12. kola, v ktorom v súboji bratov Mažárovcov na lavičkách v nedeľu Bojnice hostili rozbehnutý Hlohovec a začalo sa zostra. Sériou brankárskych zákrokov z kategórie parádnych. Skóre otvoril v 3. minúte po brejku Pechy, no dvoma gólmi Páleša sa Bojnice ujali vedenia. Po šnúre troch gólov hostí prišlo vylúčenie Petra a po strele Cvičelu už viedla Sporta 5-2. Po 15 minútach hry vyhrávali Hlohovčania 9-6 a domáci v ďalšom priebehu zväčša doťahovali. Párkrát sa priblížili na kontakt.
No v závere polčasu trojgólovou sériou vyrovnali a hoci stihol Rakús poslať Hlohovec do vedenia, dva presné zásahy z ruky Ďurajku a Briadku posadili na koňa Bojnice, ktoré odchádzali do šatne s najtesnejším vedením 18-17. Po zmene strán domáci ukázali, že ich polčasová prestávka nezastavila v rozlete. Hoci druhé dejstvo otvoril vyrovnávajúcim gólom Melník, Bojničania sa trojgólovou šnúrou dostali do vedenia 21-18. V 36. minúte skončil v zápase skúsený Andrej Petro, ktorý dostal červenú kartu za 3 vylúčenia. Ani následnú presilovku ale hostia nedokázali zužitkovať. Práve naopak, inkasovali 3-krát v rade a v 38. minúte viedli Bojničania už 25-19. Vtedy však Sparta ukázala neskutočnú vnútornú silu. V 42. minúte po trojgólovej sérii znížil Rakús na 26-23 a po parádnej plejade presných zásahov všetkého druhu, ale aj famóznych brankárskych zákrokov na oboch stranách, sa Hlohovec stále držal na dostrel, poháňaný najmä odvážnym Součkom. V 52. minúte Štepán Souček vsietil kontaktný gól a o minútu neskôr dokonca vyrovnal. Začala sa dráma, v ktorej bolo jasné, že bodovať bude tým, ktorý lepšie zvládne záver a urobí menej chýb. Búvala poslal domácich do vedenia, ale v zápäti dostal dvojku, čo využil pivot Antala na vyrovnávajúci gól. Na 35-35 vyrovnal necelé 2 minúty pred koncom Cvičela, ale samotný záver lepšie zvládli domáci, ktorí si po víťazstve 37-35 upevnili tretiu pozíciu v tabulke a toto víťazstvo bolo ich premiérové proti Hlohovcu v histórii. Hlohovec zostal 6. s rovnakým počtom bodov ako 5. Košice. Bojničanov potiahol tradične 8-gólový Juraj Briadka, 6 pridal Vladimír Búvala. O najviac gólov Hlohovca, 9, sa postaral tradične Lukáš Péchy, 8 pridal Štepán Souček a 7 Vladimír Cvičela. Voľno v 12. kole mali Topolčany.